Julia Kršková, natáčam moje kvalifikačné video na Centrálny Roundhouse 2016. Máme tu 15-kilový barbel, 10-kilový kotúč, 2,5-kilový kotúč, dokopy 40 kg. Na druhej strane to isté. Ešte utekajú. No, prepáč. Dobre. Časomiera. Poďte sem, poďte. Môžeš. Štartlem? Desať. Desať. 15. Prvé kolo. A ideš. Posledný. Päť. Desať. 11. Máš. Super, čas je fantastický.
5. Päť. Posledný. Budem posledovať čas. Špičky. Nerátam. 8 máš. Pekne máš, pekne čas. 15. Dobre. 47. Poď. Pekne. Trojka ide. Pekne, super. 4. Za sebou. Ideme na 5. Chceme ju stihnúť, poď. Tri. 4 a ešte jeden, poď. Je to tam.
5. A poď, 6. 40 sekúnd pod Lulu, poď. Poď. 5, 6. A poď.